Zdravím vás z Emirátov, zase tu máme pre vás jednu chuťovku a to je Maybach, tak si ju ukážeme. Originál Maybach S560 2018, 100 000 km, európska špecifikácia, V8, V12 je iba nálepka a ukážem vám, ako to auto vyzerá znútra. Tie Maybachy sú proste neskutočne krásne autá. Proste nádhera. Cena auta v Emirátoch je 59 500 €. A opravujem sa, 49 500 €. Za tú cenu mať originálny Maybach je absolútny sen. Takže ak je tu dáky fajnšmeker, čo sa chce voziť ako král, tak nám napíšte. Auto je nádherné. Čaute.